celý svet v pohyb uvádzaš. Ty sám však trváš bez zmeny. Účelne delíš denný čas vo svojom božskom umení. Keď príde večer života, zachovaj si nás pre seba. Daj nám z emererte svetú, nábožnú, aby sme prišli do neba. Bože, Ty prameň všetkého, po dokončení stvorenia. Vesmír si darmi naplnil, krásu dal si mu do vena. A keď Boh všetko ukončil, odpočinul si vo chvíli. Aby sme aj my po práci oddychom sily šetrili. Bože, daj ľuďom kajúcnosť, by hriechy oplakávali. By žili čnostným životom a Tebe vďaky vzdávali. Keď príde sudca najvyšší a zem sa pred ním zachveje, zaplav nám skcia pokojom, radosťou svätej nádeje. Amen. Ježišu, šťastie anielov, Ty z naša nádej, istota, jednorodený Boží Syn, plod panenského života. Podaj nám ruku za rána, aby aj myseľ povstala, bdelosťou spánok zahnala a Bohu chváli spievala. Zornica svetu zvestuje, nový deň hojný na dary. Tma nech sa, oče, prepadne a Tvoj lúč nech nás ožiari. Tvoj lúč nech z mysli otvára a z duše šero zaháňa, aby aj z riedce horelo, umyté slzou pokánia. Daj rozkvet viere vštepenej, hlboko v sarheci pútnika. Spriama dejerešeš nádej, lásku živú, ktorá nad všetko vyniká. Tebe, náš Ježiš láskavý, Otcovi, ktorý stvoril svet, aj Duchu Tešiteľovi, buď sláva, ktorej konca niet. Amen.